Čaute všetci, vítajte pri sledovaní ďalšieho videa, v ktorom si povieme niečo o izometrickom cvičení, izometrickej sile. Ako to všetko zakomponovať do vášho tréningu, tak zostaňte so mnou, prípadne ak sa vám videá s podobnou tematikou a s tematikou o zdraví páčia, tak kliknite na odber, prípadne si nastavte rovno upozornenia, aby vám neušlo žiadne dôležité video. Keďže žijeme v uponáhlanej dobe, pre každého je drahocenný hlavne jeho čas. A tak toto izometrické cvičenie odporúčam hlavne pre tých, čo možno si hovoria, nemám kedy cvičiť, som zanepráznený, a to není pre mňa, lebo mám toto. Poviem vám, vďaka izometrickému cvičeniu už nebudete mať toľko priestoru na výhovorky. Tak čo, stále málo? Nezaujalo vás to? Tak zostaňte ďalej pri sledovaní videa a zistíte, aké ďalšie zdravotné benefity má tento typ tréningu. Príťah stojí, prípadne ak máte možnosť, môžete si nohu aj zaprieť. Expander si prevlečete cez nejakú tyč, prípadne hrebrinu alebo hocičo pevné. Ideálne je, keď je približne vo výške vášho pásu. Dá sa vlastne cvičiť tento cvik aj tak, že budete mať expander dole, budete takto v predklone, prípadne aj z hora z hrazdy, ale to už odporúčam radšej zdvih na hrazde. Tak znova, môžeme sa takto zaprieť, striedať nohy a priťahujeme s rukami za Ďalší cvik môže byť napríklad expander prevesený cez nejaké zábradlie, prípadne v kľude takto cez roh dverí. Treba si však dávať pozor, aby sa vám nezošmykol, nezranil vás. Ide o cvik na triceps. Keď je nižšie, môžete si kľude klapknúť a ťaháme dozadu ruky a tlačíme ich k sebe. Môžete rovnako simulovať aj mŕtvý ťah, to samozrejme odporúčam už hrubším expanderom. Izometrické cvičenie podporuje nárast svalovej hmoty, sily a dokážu z neho benefitovať aj tí, ktorí či už trpia nejakým zranením, chronickým, prípadne aj novozniknutým, prípadne rehabilitujú. Často sa používa aj pri nejakých herniáciách diskov, prípadne aj po úrazoch ramena alebo fraktúrach ako postupný typ zaťažovania. Rovnako je tento štýl tréningu vhodný aj pre staršie osoby, lebo sa tak nezaťažujú kĺby. Izometrické cvičenie môže byť v kľude použité aj za pomoci vlastnej váhy. Nemusíme vždy používať expandere alebo iné náčinie. Nie každý hneď spadol z neba nabitý, nadúpaný, silný, svalnatý. Rovnako aj ja som musel postupne zlepšovať svoju svalovú hmotu, silu a posúvať svoje ciele. Čiže možno máš nadváhu, možno podvýživu. Expander je ideálna voľba, lebo dokáže zaťažovať telo postupne a rovnako je šetrný ku kĺbom a niekto nedokáže spraviť zdvih, klik alebo iný cvik s vlastnou váhou. Z vedeckých kruhov je ďalej dokázané, že toto izometrické cvičenie dokáže redukovať a redukuje tukové tkanivo a rovnako z neho môžu ďalej benefitovať osoby staršie a osoby s rizikom pre zvýšenie systolického a diastolického tlaku, keďže pomáha tieto tlaky znižovať. Pokiaľ máte nejaké otázky ohľadne izometrického cvičenia alebo som niečo dostatočne nevysvetlil, v kľude sa pýtajte v komentároch, rád vám odpoviem. Ideálne je, a konkrétny cvik je vykonávaný v časovom intervale 6 až 10 sekúnd, následne treba nejakú pauzu, pre niekoho 10, pre niekoho 20 sekúnd, pre tých, čo začínajú, bude potrebná možno aj minúta.
Uvidíte, treba počúvať telo. Ja som tento štýl cvičenia pred nejakým dlhším časom realizoval a poviem vám, že dalo mi to, že napriek tomu, že som nevykonával nejaké vysoké úsilie a tie tréningy som naozaj nehrotil, tak mi minimálne tú silu, ktorú som mal už nadobudnutú, rovnako aj zo svalovou hmotou, zachovalo, ak som sa aj neposunul. Totižto cítil som sa viac taký naprúžený, pevný a svalový tónus aj pri pasívnom, čiže nulovom zaťažení, bol zvýšený. Zrovna predvčerom som tento štýl tréningu využil, keďže som cez deň nestihol cvičiť. Ak je pre teba aj 6 minút tréningu počas dňa veľa, tak si myslím, že je čas zamyslieť sa nad tým, či vôbec chceš robiť niečo pre seba. 6 minút. Za 6 minút dokážeš tak veľa. Ak ťa toto video zaujalo, tak zostaň pri sledovaní a odoberaní mojich videí. Vidíme sa na budúce. Držte sa a makajte.